pár ľudí. Ale skôr, keď pôjdem do Božieho slova, by som chcel povedať jeden úžasný príbeh, ktorý som včera sa dozvedel. A keď som ho čítal, tak som si uvedomil veľa vecí, že sa to týka aj nás, našej cirkvi. A tento príbeh sa naozaj stal. Nie je to vymyslený príbeh, to sa naozaj stalo. Predstavte si, že organizujete obrovské stretnutie, veľkú konferenciu, do ktorej ste vynaložili veľa financií, proste času. Obrovská konferencia. Tak, pozvete tam pastora, ktorý proste sa má modliť za ľudí, aby za uzdravenie, aby boli zdraví a tak. Tak ten pastor príde, pozvaný, odkáže a ľudia očakávajú, že sa za nich bude modliť. A on hovorí tomu pastorovi, ktorý je miestny pastor, hovorí, že povedz im, že ja sa za nich nebudem modliť. Že môžu ísť domov. A ten pastor, že však sa za nich modliť, však oni prišli s očakávaním, že dostanú uzdravenie. A ten pastor povedal, nie, povedz im, že nech prídu zajtra, že zajtra sa za nich budem modliť. Tak ten pastor prišiel a povedal, pastor, ktorý je tu ako host, sa bude modliť zajtra. Tak príďte zajtra tiež na službu. Skončila služba a on sa pýta, že prečo si to takto povedal. Prečo sa za nich nemodlil, keď oni očakávali s vierou? A on hovorí, že ja to takto cítim. Ten pastor odniesol toho hostia, pastora na izbu a prichádza druhý deň ráno. Ten pastor vstáva a ide po toho pastora na hotel a ide blízko cirkvi. A pozerá, že ľudia tam stoja až od 5 rána. Ešte viac ako včera. Veľmi veľa ľudí. On zastal a hovorí, že dočakáte už do cirkvi? Áno, počuli sme, že pastor sa tam bude modliť za uzdravenie, tak sme zobrali ďalší, ktorí sú chorí, aby tiež boli uzdravení. Tak on ide na hotel, s radosťou hovorí, že páčte, že nám niekoľko ľudí čakajú, a on hovorí, že dobre. A ten pastor, host, povalil veci a dáva do taxíka. A ten pastor hovorí, že kam ideš? A už ja idem domov. A on to nemôžeš urobiť, vieš, koľko ľudí ťa čakajú? A on že no, ja musím ísť domov. Duch Svätý mi takto povedal. Vstaň, zváž si veci a choď domov. A ten pastor hovorí, nemohol to byť diabol, ktorý nechce, aby skrze teba ľudia boli uzdravení. A on hovorí, že nie. To bol Duch Svätý, ktorý povedal, choď domov. A on hovorí, prosím ťa, nechoď mieť. Ako ja to vysvetlím ďalším pastorom a ľudia, ktorí čakajú na teba. A on hovorí, mňa nemôžeš presvedčiť. Ja počúvam Ducha Svätého. A Duch Svätý hovorí, choď domov, tak ja idem domov. On šiel domov. A ten pastor hovorí, že ale žartuje, obrátil sa taxi. Ale on šiel preč. Tak sadol ten pastor do svojho auta a ide na konferenciu. Ľudia plno, pastori čakajú a on príde k pastoru hovorí, že tak ten pastor, ktorý tu mal kázať, dnes nepríde. A hovorí, čo? A teda to bude kázať? Ja my nemám nič pripravené, ľudia očakávajú jeho, on bol pozvaný. A hovorí, že ten pastor stojí a hovorí, že idem sa modliť. Šiel sa modliť a Boh k nemu prehovoril a povedal mu takto. Ja som všade prítomný. A nezáleží, kto káže a kto tam je. Pretože ja som stále tam. Ty, čo musíš urobiť, si uvedomiť, že uzdravenie nezáleží na tom, kto káže, ale záleží na tom, či ja tam budem. Či Duch Svätý bude tam. A záleží na tom, či človek sa otvorí pre uzdravenie. Tak teraz choď na pódium a povedz takto. Ja, Boh, ktorý má meno Ja som na tomto mieste. Nikto z ľudí nemá moc uzdraviť. Bez mojej moci. Ja som na tomto mieste a kto otvorí svoje srdce, bude uzdravený. A on to povedal, on to urobil. A viete, čo sa stalo? Ľudia to prijali. Jedna žena, ktorá stala predu, s manželom hovorí, zobrala manžela a odišla preč. Také to nie je pastor, ja idem preč. Ona šla, čo otvorila dvere. Ani nestihla ísť vonku. Ľudia, ktorí čakali už na chodbe, ju natlačili späť dnu a sadli si na jej miesto. Ona odišla a stovky ľudí už čakalo vonku. A bolo im jedno, že ten pastor tam je, alebo nie. Oni verili, že Boh uzdravuje. A tým vám chcem povedať také krátke, také zamyslenie nad tým, že nie je to o tom, kto káže. Nie je to o tom, aký pastor tam je. Záleží na tom, či Boh tam je. Pretože človek môže, viete čo robiť? Ja by som sa tu
utiec, ak Boh tu nebude. Ak tu Boh bude stačiť povedať, vítame ťa Ježiš. A Božia prítomnosť bude, pretože Boh tu je. A to je dôležité, aby sme si všetci túto vec uvedomili. Že niekedy nemusíš. Nie, že nemusíš ísť k pastorom alebo tak, ale chcem v takomto zmysle, že tvoja nádej a dôvera má byť na Bohu. Že Boh uzdravuje. A Boh je ten, ktorý stále bude stať pri tebe. A ktorý ťa nikdy nezraní. To je dôležité. Jemu musíš dôverovať celou silou, celou mysľou a celým srdcom. Amen? Zdaj Boh slávu na to, že bude prijal času. Ja by som chcel, aby ste otvorili Božie slovo, kto to má na tomto mieste. A otvorte si Evangelium podľa Matúša, 20. kapitola, 7-8. Evangelium podľa Matúša, 20. kapitola, 7-8. Kto má, nepovie amen. Halleluja. Ešte raz, Evangelium podľa Matúša, 27-8. A Božie slovo znie takto. Chodte a kážte, priblížilo sa kráľovstvo nebeské. Nemocných uzdravujte, mŕtvych krieste, malomocných očistujte, démonov vyháňajte, zdarma ste prijali, zdarma dávajte. Amen. To slovo je veľmi úžasné. A chceli povedať, že čítali sme tam body. Uzdravujte, krieste, vyháňajte. Keď to počujeme, nie je to niečo také, že povieme, to sú zázraky. Keď to počuješ, to sú zázraky, to je niečo nadprirodzené. A chcem povedať, že musíme sa uvedomiť, že evanjelium nemôže ísť bez týchto zázrakov. Božie slovo nemôže fungovať bez týchto zázrakov. Ani ty nemôžeš fungovať bez týchto zázrakov. Už všetci viete, že Ježiš je kráľ. Že je Pán pánov a kráľ kráľov. A to znamená, že kráľovstvo Božie je na tejto zemi. Kráľovstvo Božie je tam, kde ty si jednota s Bohom. Ak si jednou s Bohom, tak kráľovstvo Božie chodí s tebou. Ak máš plnosť Ducha Svätého, máš Ducha Svätého a máš pokoj s Bohom, máš dobrý duchovný stav, chráni svoj život tak, ako by si chránil zrenicu svojho oka. Keď takto žiješ, tak Božie kráľovstvo chodí s tebou. A to znamená, keď Božie kráľovstvo chodí s tebou, tak ty nemôžeš chodiť bez týchto zázrakov. Bez tejto moci. Uzdravovať, kriesiť a vyháňať. Nemôžeš chodiť bez týchto vecí. Ty musíš chodiť s týmito vecami, pretože evanjelium nemôže byť bez obalu. Kúpte Bibliu bez obalu, iba listy. Nie. Kupuješ Bibliu aj s obalom. Kresťan nemôže chodiť bez tejto moci. Kresťan si povie, ja som kresťan. A veľa kresťanov nájdeš. Aj my sme keď evangelizovali, našli sme mnoho kresťanov. A keď povieš, veríš Boha? Áno, ja som kresťan, verím Boha. Každý si môže povedať, ja som kresťan. Ale dôležité je, či kresťan, to, čo obsahuje kresťan, rovná sa Božia moc, Božie slovo, Božia autorita a Božie kráľovstvo, či žije v tebe. To je dôležité. Či ty chodíš v tejto autorite a v tejto moci. A ako to zistiť, či chodíš v tejto moci? Boh ti pošle do cesty takých ľudí, aby sa modlil za takých ľudí, ktorí potrebujú uzdravenie. Už sa stalo, že sa modlil za niekoho a on bol uzdravený. A viete, čo sa stane, keď sa budete modliť za niekoho, kto je chorý a bude uzdravený? Boh bude oslavený ako prvý, ale tvoja miera porastie. Uvedomíš si, wow, Boh je živý. Toto môže Boh robiť. Ja som dnes pozeral film Peter, kde Peter pri krásnej bráne hovorí, že striebra ani zlato nemám, ale čo mám, to ti dávam. Mene Ježiša Krista Nazareckého, staň a choď. On stál a chodil. Tam nebolo, mene Ježiš staň, ja vám toto a zvesujem toto. On povedal, mene Ježiša Krista Nazareckého, staň a choď. Koniec. On stál a chodil. Prečo sa to stalo? Biblia hovorí, že jeho tieň prechádzala, ľudia boli uzdravovaní. Je to niečo mocné? Akú moc mal? Bol nadprirodzený? Nebol Peter človek z mesa a kosti a z krvi, takisto ako ty, meso, telo a krv? A
nemal rovnaké srdce, aké máš ty. Nemal väčšie, nemal menšie. Mal 3 nohy, mal 2 nohy a 2 ruky. Bol človek ako ty. A ako je možné, že skrze neho diali sa také nadprirodzené zázraky, že vyšiel a povedal, Ježiš je Mesiáš. Kázal a 5000 ľudí uverilo na jedno kázanie. 5000 ľudí. Toto musíme mať my. Je dôležité, aby ste toto mali. Mám tu bod, ktorú mám napísané a je tu, ktorý si poznačil. Musíme si uvedomiť, že uzdravenie a zázraky pre nás nie sú vedľajšou záležitosťou, uzdravenie je súčasťou evanjelia. Uzdravenie nemá byť vedľajšou cestou. Nie je to niečo vedľajšie. Nie je to zaujímavé, že vieme o tom, že koľko sú služieb. Koľko sú služieb? 5. A to je čo? Apoštol, prorok, učiteľ, pastor a evangelista? Tak. Ale dnes ľudia nechcejú byť ani prorokmi, nechcejú byť ani... Proste tieto veci ľudia nehľadajú. Ale pritom sú im na dosah. To môže zobrať a žiť. Boh nechce, aby v cirkvi a v tvojom živote bol iba jeden stupeň, a to som kresťan. Uveril som Ježiša a žijem doma. A ležím a sedím na sedačke. Boh toto nechce. Toto nie je správny postup do kresťanského života. Ak Božie kráľovstvo má byť s tebou, to znamená, ak otvoríš dvere a povieš, Pán ťa žehnaj, môžem prísť do tvojho domu? Tak ty nestupuješ ako človek, ty musíš vstupovať ako Božie dieťa, ktorý si uvedomuje, s kým chodí, pod akou autoritou chodí a chodí v Božom kráľovstve. Biblia hovorí, že jednou, ty si, Biblia takto hovorí, že ty si nebešťan, to znamená, že tvoje vlastníctvo je v nebi. Ty už nemáš vlastníctvo na zemi. Toto už nie je tvoja domov. Kde niekto si povedal, Bože, prijímam ťa a stám sa tvojim dieťaťom, tak rodič bude chcieť svoje dieťa späť domov. Bude chcieť rodič, aby si šiel do pekla? Každý rodič chce svoje dieťa domov, späť. Bolo by Ježišovi jedno, čo je s tvojim životom, je mu jedno, že prídeš tam a pozrieš, že si žili? No však vykrvácanie je to jedno, ja som v nebi, ty si na zemi. Nie? Biblia hovorí, že kde sú dvaja, traja, v mojom mene ja som tam. A nemusíš byť ani dvaja, ani traja, môže byť len jeden. Pretože Duch Svätý je s tebou. Bohu nie je jedno, čo robíš so svojím životom. Bohu nie je jedno, že ty sa trápiš. Bohu nie je jedno, že ty proste niečím prechádzaš. Ťa niečo trápi. Bohu to nie je ľahostajné, pretože ja som v nebi a ty si na zemi. To tak nie je. Ak si jeho dieťaťom, on je tvojim otcom. On sa stará. Stará sa ty o svoje deti? Stará sa. Prečo by sa Boh nemohol starať o teba, keď ťa miluje? Niekedy si povieš, proste to mesiac mi nevyšlo ani na chleba. Nemám ako žiť. Ale predstav si, že celý týždeň prežiješ bez hladu. Aj tak niečo navaríš. A napríklad túžiš po niečom dlhodobo a Boh ti to dá. A tak, z lásky k tebe. Lebo ťa miluje. Viete čo? Čo vám to poviete, to je bizárne, čo povieš. Ja som povedal, Bože, ja by som chcel stoliť na počítač. A nemôžem ho zohnať. A cítil som, že Boh mi hovorí, viete čo, že ja som nič nešiel kupovať. Ja som išiel sa prejsť a kúpiť si vodu. A stoliť na počítač bol von. A presne som mal kase 5 libier. A hovorím, Bože, keby bol za 5. A ja hovorím, že koľko môže 5. A ja som som robil aj s taškami do ruky a domov som ho niesol. A ja takto vidím Božiu lásku svojho Otca. Pretože on je dobrý. Boh nie je len zákonický. Dám teba zákony 550. Boh pozná tvoje srdce. Áno, ty vieš, čo mám to dodržiavať. No čo mám to dodržiavať, to píše Božie slovo. Ale Boh s tebou nechce mať vzťah iba proste ako kancelárii nejaký účetník. On s tebou chce mať vzťah ako otec, ktorý ťa miluje a má plán pre tvoj život, ktorý keď ty spíš, očakáva, kedy staneš. To je dôležité, aby si to uvedomil. No, ďalej, prijal by som si ja, aby tento verš, ktorý som teraz povedal, mali všetci kresťania vo svojom živote. A to je kriesili mŕtvych, vyháňali démonov, uzdravovali. Nebolo by to úžasné?
že by si prišiel, zavolali by ti, môžeš prísť, moje detsko má horúčku. Prídeš, mení Ježiš, buď uzdravený. Viete čo, že v tomto meste, tu, kde my máme na Govan Hill, by nikto nemusel byť chorý. Možno by boli prázdne nemocnice, pretože každý bol uzdravený. Kresťanstvo nie je o tom, že ja som kresťan a spím doma s otvorenými dverami a im jedno. Nie, kresťanstvo je o tom, ja som kresťan a mám autoritu Pána. A mňa musia sprevádzať zázraky divy. Ak môj Boh toto robil na zemi a povedal, vy budete robiť väčšie divy, ako som robil ja. To znamená, že ty musíš robiť tieto zázraky. To nemôžeš mať evanjelium bez moci. Mať Božie slovo bez toho, aby si tomu chápal. Božie slovo, moc a autoritu, ktorú Boh ti dal. A prečo hovorím, že musíš hovoriť v Božom kráľovstve? Vieš prečo? Že keď niekde vstúpiš, tak tá autorita nie je tvoja autorita, pretože ty si misiu nemal, keby nebol. Ale autorita Boha chodí s tebou. A keď vstúpiš, ľudia cítia pokoj z teba. Keď vstúpia v tvojom domu, cítia ten pokoj, ktorý sa rozlieva v tvojom dome. A vieš prečo? Pretože v tvojom dome je Božie kráľovstvo. Viem o tom, že Božie kráľovstvo je v nebi. A Biblia hovorí, že Božie kráľovstvo je aj tu, v tvojom živote. Duch Svätý, ktorý je v tebe, môže vypôsobovať Božie kráľovstvo. Vieš, že budeš svedčiť, budeš kázať. Niektorí ľudia hovoria, nemusíš kázať. Nemusíš kázať, nemusíš každého zastavovať. Stačí pustiť nejakú pesničku, postaviť nejaký, v Anglicku brat Fred tak robia, dali nejaký plagát, kde má napísané niečo, ti zobral tvoj život a stáli. Alebo viete, čo ja vidím, keď som išiel do práce Jehovových svedkov. Nemám proti nič, neodsudzujem ich, je to ich život. Ale dajú si ten stĺp, postavia sa muž a žena a diskutujú spolu. Oddiskutujú, povolia spolu idú domov. Aká služba, aký užitok pre Krista toto má byť? Nesmieme mať takýto postoj. Ty to nemusíš robiť viditeľné. Môžeš to robiť duchovne. Niekedy sa stáva, že tie problémy, ktoré sa dejú na tejto zemi, je to všetko, čo sa deje v dnešnej dobe, ťa uspávajú. Uspávajú tvoj život. A uspávajú až do takej miery, že sa nikdy nemusí zobudiť z tohto spánku. Nie je to telesná smrť, je to duchovná smrť. A ty môžeš zomrieť. Zomrieť, ak tvoj život nehorí ohňom. Bez ohňa budeš normálny človek. A ja nechcem byť normálny človek. Ty nebuď normálny človek. Ty buď nadprirodzený človek. Ty musíš pochopiť jednu vec. Nemôžeš žiť kresťanský život bez nadprirodzenej spoločnosti Ducha Svätého. Duch Svätý musí niečo robiť v tvojom živote. Máme si takýto čas, že si ležal na sedačke a sa to cítiš, že prichádza Božia prítomnosť. Že niečo vstupuje do tvojho domu. Ani nevieš, ako si na kolenách a už plačeš. Alebo spíš a vnímaš, že Boh tebe hovorí, že nemôžeš ani spať. Je to túžba Boha, jeho srdce Boha. Že chcem s tebou mať vzťah. Zobud sa, prebud sa. Ja chcem s tebou mať vzťah. Je to úžasný a milujúci Otec, že ťa dokáže zobudzať v noci. A vieš, čo je úžasné? Že niekedy sa modlíme. Ja som sa, keď som uveril Krista, to sa modlil od 10. do 5. rána. Neklamem pred Bohom, moja manželka je svedko. A keď som takto modlil, stal som a vôbec som nebol unavený. Vôbec. A keď som išiel vonku, ja som chodil po ceste. Auta chodili so zatvorenými očami. A ľudia pošli k mojej mame hovoria, íď si po syna, bo sa zbláznil. Chodí po ceste so zatvorenými očami. A mňa nezajímalo, čo ľudia rozprávajú. Ja som vedel, komu som uveril. A to je Boh v mojom živote. A vieš, čo sa stalo? Som to veľakrát rozprával a som to minul spomenul mojej manželke. Že Boh mi hovorí, Maroš, choď tam, kde ťa ja teraz povediem. A ja som šiel. Boli tam stromy. To bolo mimo cesty. Strom. A Boh mi hovorí, choď, pokiaľ ťa nezastavím. To je živé, pravdivé svedectvo, ktoré teraz rozprávam. A ja som takto išiel. A bol strom a všade boli trnie a proste nedalo sa dostať za ten strom. A
A ja som išiel a Boh povedal, stoj. Toto je ten strom. Ja som šiel za ten strom a vieš, čo tam bolo? Neklamem vám. Vypálené miesto nejakým ohňom. Naozaj, tak tu som videl. Vypálený kruh. A ja som sa tam takto postavil a takto som zdvihol ruky. A stromy, ktorí tuto boli, keď som pozrel tamto, nič sa netriasne. Iba tie stromy, ktoré boli pri mne, sa takto triasli. A vietor fúkal do mojej tváre a ja som plakal. A on som, Bože, ja ťa milujem. A ja ťa to nechcem ísť. Ja som tam bol od 9 rána do 5 sedel pod stromom, čo to Bože slovo. Moji rodičia ma hľadajú, ja som pod stromom. Nie strom bol Boh, ale Boh mi našiel miesto, kde si môžem tráviť čas. Je to niečo nadprirodzené, kde máme to už prežívať. Ľudia, ktorí poznajú Ježiša, nemáme prežívať nadprirodzené veci s ním. Nemalo byť takto, že otvoríš svoj dom a Ježiš žije v ňom. Nemalo byť takto, keď som chorý, tak verím, že Boh ma uzdraví. Prvá myšlienka, Boh ma uzdraví. Ja som nepočul na ucho a prvá moja myšlienka, ktorá bola, Boh ma uzdraví. Môj otec mal takú ránu, kosmo bolo vidieť. On mi volal, pozri, čo mám, a ja som povedal jednu vec. Boh ťa uzdraví. Modli sa za to, Boh ťa uzdraví. Ani toľko si nepochýbal, veril som, že Boh ťa môže uzdraviť. A množstvo na tomto mieste môže máte nejakú vec, ktorá myslím, ako chorobu, alebo nejaký niečím, proste prežívate. Niekto bolesť hlavy, niekto má problém s krížama, niekto proste niečo má. Boh je schopný ťa dnes uzdraviť. On ťa môže uzdraviť. A niekedy som sa ja pýtal, Bože, prečo si nezachránil moju babku, ktorá proste žila pre mňa? Prečo si nechal, aby zomrela? Prečo si nechal, aby zomrela? Veď ona ťa prijala. A keď zomrela, povedal si, ja to neprežijem. Ale prežil som to. Pretože Boh mi dal silu zvládať. A keď som bol na pohrebe a stal som takto a videl som ju truhle a začali tieto ženy spievať, nechcel som plakať. Ale nedalo to vydržať. Slzy mi sami padali a ešte som nikdy tak neplakal. A vieš prečo? To bola osoba, ktorú som miloval. A to som človek. Ako má byť Ježišovi, keď vidí, ako ľudia padajú do pekla? Ako mu musí bolieť srdce, keď ťa tak veľmi on ťa stvoril. On ťa utkal, on ťa dal na túto zem. A on ťa nechce vidieť padať do pekla. On chce, aby si sa vrátil späť do svojho domu, kde máš vlastníctvo, kde máš dom. Tam je tvoja rodina. Preto my bojujeme na tejto zemi. Preto sme na kolenách, plačeme, bojujeme, vyťazíme, aby nakoniec sa dostal domov. Nie nakoniec odišiel od Boha, spadol. Ale keď bojuješ, bojuj až do víťazstva. Až do víťazstva, keď Boh ťa zavolá, ty s hrdosťou povieš, som pripravený. U nás, keď povedali, prichádza koniec sveta, vojna ide. Na ešte nejde. Keď my to počujeme, čo máme rozprávať, nech príde Ježiš. My sa nebojíme, pretože my sme pripravení. Keď som bol v lietadle a naozaj, nikdy v živote som to nezažil, naozaj mi toto lietadlo spadlo. Ja som spal. A viete prečo? Ja som vedel, čo sa deje. Ja som nechcel prestrašiť moju manželku. Ja som vedel, ja stále hovorím, keď som do lietadla. A manželka mi povie, čo keď spadne? A to nič. Pôjdeme do neba. Už konečne. Ja sa teším. Nie som dokonalý, pretože ja mám svoje chyby, nikto nie je dokonalý. Ale nechcem povedať, ja neviem, či pôjdem do neba. Potom na čo verím? Ja stále mojej manželke hovorím, že ona manželka tak robí jednu chybu, ona by sa dala do pekla sama. Ja hovorím, nemôžeš takto. Boh je milosrdný, úžasný, odpúšťajúci. On vie, že my sme ľudia a robíme chyby, ale ak ide v srdcu a povieš, Bože, odpust, už to neurobí.
Ak tvoje dieťa povie, už to neurobím, uveríš mu? Uveríš mu, pretože z lásky ťa hovorí, už to nespravím. Ja som raz, kedy bol malý, utiekol som ďaleko, 8-10 ročný. Môj otec prišiel a s prútom ma udrel a mal z toho šiniec. A tak som plakal, keď ma zabili. A otec hovorí, pôjdeš tam ešte? A ja už nikdy nepôjdem. A viete čo? Nešiel som tam, až pokiaľ som nebol, nemal aspoň nejakých 15. Sám na peši. Tam, na tom mieste ďaleko. Proste zostalo to vo mne. Rešpektujem to. A nech mi Boh hovorí, nech ho touto cestou. Nech ho touto cestou. Drž sa mojej cesty. Ja ti hovorím, takto rob. Tento plán, ktorý máš, nie je dobrý. Hovoríš, Bože, toto mi urob. A Boh ti hovorí, počkaj, vydrž, ešte nie. A keď Boh to hovorí, keď hovoríme, ale ja chcem teraz. Ja musím mať teraz. A keď Boh hovorí, čakaj, pretože Boh vidí tvoju budúcnosť. On vie prečo. On vie presne prečo. Ten jeden príbeh, ktorý som dávno rozprával. Jeden muž ráno stane, naštartuje auto, neštartuje, nakoniec vynáda, nakope do auta, naštartuje, ide do práce, narazilo svetiacké auto do druhého auta, musel čakať, išiel si kúpiť kávu, tú kávu ani nemali, boli tam veľký šok, ten sa otočil a šiel domov. A vracia sa domov a hovorí, že Bože, hrozný deň som mal. Asi dneska si nebol so mnou. A Boh hovorí, že bol som. Vieš prečo? Som nechal, aby to auto nenaštartovalo, lebo keby naštartovalo, to smetiacké auto nabúra do teba. A vieš, prečo si sa nemohol dostať do obchodu? Pretože tam bola žena, ktorá bola chorá a nakázal by si sa, prišiel by si o prácu. A vieš, prečo som urobil, kedy si robil kávu a kávár nefungoval? Lebo keby fungoval, zapol by si a vypla by sa elektrina. A brat, s ktorým sa hneváš 5 rokov, práve ide a hovorí sa, idem k nemu a poprosím o odpustenie. A keď videl, že svetlo nesvieti, tak si by si povedal, asi spí, prídem inokedy. Ale pretože Boh toto urobil, svetlo nevyplo, on zaklopal, on otvorí, hovorí, prepáč mi, odpusť mi. A toto Boh robí. I keď sa dejú také veci v našom živote a nechápeme ich, prečo sa to deje. Ale Boh vie, Boh presne sekundu po minúte vie, čo má urobiť. Biblia hovorí, je čas na házanie kameňov, je čas na plakanie, je čas na smianie. Na všetko je čas. Boh presne ostaral, čo má byť presne v tvojom živote. A nie je to úžasné, nie je to úžasný otec, že ešte aj vlas musí on dovoliť, aby ti spadol? Je to úžasný otec. To je taký milujúci otec, že ešte vlas musí on dovoliť, aby si ti spadol. Ja si hovorím, že takého rodiča nebudeš mať nikdy, ako je Ježiš. Ježiš je proste... Povedal Peter takúto vec. Jak prišiel Pavel a hovorí, že bratia, chcem byť jedným z vás. Zastavil ma Ježiš a povedal mi takto. Šaul, prečo ma prenasleduješ? A Šaul odpovedal, kto si, Pane? A Ježiš hovorí, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Prenasledoval Šaul Ježiša, keď Ježiš bol v nebi. Šaul prenasledoval kresťanov. A Boh a Ježiš hovorí, prečo mňa prenasleduješ? Chápete tomuto slovu? Ak niekto tebe ubližuje Bohu. Lebo ty patríš Bohu. Boh ťa chráni. On ťa chráni, on nedovolí, aby ti ubližil. To tebe ubližuje, ako by jemu robili. A teraz si predstav, že som zobral Zdenka a bil by som ho. Nebolo by to, že by je ich syna? A nie Ježišovi ľúto, ako niekto ubližuje? Je to úžasný Ježiš. Je to nádherný Ježiš. A Peter hovorí túto vec. A budeme, bratia, a viete, ako nás poznajú po celom svete? Podľa lásky. Podľa lásky nás poznajú, že my patríme Kristovi. Toto je základ kresťanstva. Láska. Že sa milujeme a máme sa radi. Toto poukazuje na to, že patríš Ježišovi. Božie slovo hovorí, že on chce, aby si bol rybárom ľudí.
On nepovedal, buď rybárom, alebo pavúčí rybár. Čo to znamená? Pavúk. Aby si chytal pavúkov. Viete, ako to myslím? Už ste videli pavúka, ktorý si robí siete? Ako presne to robí? Na mieru. Videli ste, že to nie je nejak hociak? Ako sa to dáva záležať? Aby presne milimetr všetko bolo. A keď urobí celú sieť, pôjde niekde do kúta a čaká. A čaká. A čaká. Príde nejaká osa alebo mucha, hneď príde, dá na ňu sieť a pomaly bude jesť. Ale Biblia hovorí, ty nie si taký. Ty máš byť rybárom ľudí. To znamená, že rybár musí vstúpiť na loď. Na loď. Nie urobiť sieť a čakať. Niektorí kresťania sme takí. Veľa pracujeme a takto musíme robiť a takto musíme robiť a tak pripraviť. Veľa práce na to, čo chceme robiť pre Boha. A ak to urobíme to 2 mesiace, pôjdeme na to a čakáme, kedy človek príde a sám príde. Chcem prijať Ježiša. Tak nefunguje. To je ten pavúk. Kedy príde osa, aby som ho zjedol. My máme byť takí, ako Biblia hovorí, rybárom ľudí. To znamená, čo oni urobili? Čakali na brehu, kedy a pošle holú loď a nech ryby sami pôjdu dnu. Nie, museli vstúpiť na loď a ísť. Urobiť niečo. Chytať s rukami, pracovať. A ešte jedno vám poviem. Nemôžeme chytať ryby, viete kde? Vo vani. Vo vani chytať ryby nemôžeš. Ty musíš ísť na more. Na more. Čo to znamená? My sa poznáme. Vieme, že koľko žijeme s Bohom. Je veľmi dobré si hovoriť o Bohu. Ale keď ja už poznám Zdena, vieš, že kresťanom, môžem mu svedčiť, aby prijal Ježiša, keď už ho prijal. Takže nemôžeme ísť stále do vane, kde je to isté dookola. Ty musíš ísť na more, kde koniec nie. Znamená, musíš ísť von. A svedčiť ľuďom, ktorí Boha nepoznajú, ktorí Boha odmietajú. Ja som videl ľudí, ktorí povedali, my nikdy Boha nebudeme chcieť. A videl som ľudí, ktorí zobrali Bibliu a urobili si tie cigarety. Vážne. Celú Bibliu urobili na cigarety. Predtým mali také listy, také veľmi jemné, neviem, také jemné. Viete, čo sa stalo? Tá rodina za celú zimu prefajčila celú Bibliu. Celú. A viete, čo sa stalo, keď sme tam šli? Jej muž šiel žobrať. Prišiel hlad do ich rodiny. Manželstvo zničené. Deti, katastrofa. A keď sme tam vošli, svedčiť jej o Bohu. To nebolo také, že keby mohla s celým srdcom, áno, chcem Ježiša, chcem. A keď sme tam chodili a svedčili jej, videli sme zázraky, ktoré Boh robil. Pretože boli nevedomí, že toto nemôžu urobiť. A videl som ľudí, ktorí takto pred mojimi očami, takto som stál, zobrali ich Bibliu a celú roztrhali. Celé povedali Ježiš. A ňom to už ďalej rozprávať, čo povedali. A viete, čo to robil s mojim srdcom? Len pozerajú určite Krista a už to robí srdcom. A som povedal, Bože, oni tak sú nevedomí, nechápia tomu, že toto je môže zachrániť ich život. Je to slova. A prečo to teraz rozprávam? Prečo som teraz vybral? Viete prečo? Biblia hovorí, že nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vojde do Božieho kráľovstva. Videli ste zrno, ktoré rastie? A teraz predstavte si, že tu je zrno. A Ježiš prichádza a hovorí, s rukou berie to zrno a hovorí, zmilujem sa nad kým sa zmilujem. To, čo mu zostane, zostane. Čo to znamená? Každý môže byť klas. Každý môže byť kresťan. A tieto zemi sú veľa kresťanov. Ale dôležité, že kresťanstvo, ktoré žijeme, ten výsledok bude taký, že naozaj
vyrastie, nakoniec z toho klasu urobíš chlieb. Múku a chlieb. Môžeš rásť a cez teba byť nič. Rastni tak, aby nakoniec z teba bola múka a chlieb. A tento chlieb, aby mohli podávať ďalšie. Čo to znamená? Nevšimáte si, že prichádza nejaký smútok? Vy necítite, že nie prichádza smútok a vylieva sa ako voda? A zasahuje životy ľudí? A ten smútok je tak ťažký, že cítiš, ako by si mal vlak na pleciach. Naozaj, ako by si niečo mal. A ide spať, 10-krát sa prevrátiš. To je jak malinovka, ktorú vlastne roztrepeš, ten nepokoj. A hľadaš, čo sa deje, čo mi je. Ja to prečo hovorím, pretože ja to prežívam už dlhší čas. Hovorím, že Bože, čo sa deje? Ja niečo vnímam, niečo cítim. Proste záviem tak na posteli. Vnímam, že niečo ku mne, že vnímam, že niečo sa deje. A vnímal som, keď to bol na mládeži, že diabol chce dať smútok, pretože veci sa dejú, ktoré sa dejú a smútok na môj život. Ja som povedal Bohu, Bože, zober to smútok z môjho života. Zober to smútok, pretože ja nechcem byť smutný. Moja manželka vie, keď ja stanem, ja stále hovorím, keď manželka hovorí, že ja si tak hovorím, že ja som stále šťastný. Ja mám stále dobrý deň. Ale nemyslím tak, aký mám zlý deň, pretože nemám z toho dobrý deň, nie je to možné. Stále niečo sa deje, ale ja hovorím, viete prečo? Aby to diabol nevyužil proti mne. Ja hovorím, ja mám stále dobrý deň, lebo to nemám. Mám stále dobrý deň. S Pánom máme stále dobrý deň. Smutok je niečo, čo bude okrádať radosť tvojej tváre. Smutok je to, že ukradne ti čas, ukradne ti Božiu prítomnosť, ukradne ti nádej, silu. A to je smutné. Nikdy nestrat nádej z toho, že veríš Boha. Nestrat nádej z nasledovania Krista. A nestrat vieru. Nestrat tú vieru. Tú pevnú vieru, že Ježiš je živý. A že nie je žiadny problém na tejto zemi, ktoré by Ježiš nedokázal vyriešiť v tvojom živote. Zem by teraz zvedli ruky tí, ktorí Ježiš už pomohol v ich živote. Zvedli ruku, keď ti už Ježiš pomohol v tvojom živote. Amen. Viete, koľko životov? Už toto je dôkaz, že Ježiš je živý a že je úžasné žiť s ním. Vedeli by si predstaviť iný život? Chceli by si sa vrátiť do sveta? Ja nie. A verím, že nikto z vás. A keď niečo máme, niečo prichádza, ale stále máš jednu vec, že mám sa ku komu obrátiť. A to je Ježiš. Ježiš je ten, ktorý mi stále pomôže a dá silu každej oblasti mojho života. Poviem už jednu vec a budem končiť. Veríte, že nikto z toho nepovedal? Jedno slovo. Ja som určitý čas premýšľal nad jednou vecou. A tá vec je tá, že ja som si povedal, Bože, už som videl nebo. Pretože kedy som ma rozprával, bol som tam. Nevidel som mu úplne všetko, ale bol som tam. Mám nejaký zážitok z toho. A bolo mi tam veľmi dobre. Proste neviem to opísať, ten pokoj, tú radosť. Ja som povedal, Bože, nikdy nedovoľ, pretože ja neviem svoju budúcnosť. Nikdy nedovoľ, aby keď ty povieš, že je čas, idem zavolať svoje deti domov, aby ja som zostal. Lebo ja to neprežijem. Hovorím z úprimného srdca, keby ja som mal zostať, neprežijem to. Nie z toho, že mám strach, čo sa tu deje, ale z toho, že toľko som bojoval od 16 rokov, 17. Teraz mám 32. A veľa vecí som prešiel vo svojom živote. A nakoniec by som mal zostať tu. Bože, nikdy to nedovol. Hovorím, že Bože, keď už budeš vedieť Ježiš, že už tu Otec povie, daj mi nejak vedieť.
že už budeš prichádzať. Aby som sa 4 raz pripravil, na to nie je možné, no. Ale proste mám také v srdci, že Bože, nechcem to prežiť. A odporúčam vám všetkým na tomto mieste. Nezahrávajme sa svojou milosťou. Vážme si tú milosť. Chráňme sa. Pretože toto je to, čo ťa dostane do Božieho kráľovstva. Jednu vec zakončím. Ja hovorím, Bože, prečo nás posielaš do Sheffieldu, keď vlastne, sme to povedal nie s Bohom, keď vlastne tam nie je konferencia? Prečo mám ísť do Sheffieldu? Ukáž mi dôvod. A ja som sa už pár dní modlil a hovorím Bohu nejaké veci a Boh mi ukázal určité veci, že On má plán a tam, kde teraz ideme na tú službu, urobiť niečo. Nehovorím, že v tej cirkvi je dobré, v tej cirkvi je zle, nie je o tom. Niekedy je potrebné niečo urobiť, ak to niečo je iné, aby niečo mohlo prísť. A Boh mi hovorí, som už taký mal plán, pretože som už dosol návrh, že by nám mohli všetko vrátiť. A ja som povedal, že tešia sa, sú v očakávaní, dôverujú Bohu, že Boh niečo urobí. A ja som ochotný ísť s manželkou. Ja verím, že Boh s nimi niečo urobí. Amen. Prečo postaviť to veci? Jednu vec. Dáme chválu a nemusíte ísť chváliči. Dáme chválu a ja by som chcel, aby sme počas tejto chvály prosili Boha, aby ste pochopili, akú autoritu máte v ňom. A povedzte Bohu takúto vec, ja chcem byť človekom, z ktorého ty budeš robiť zázraky. Keď sa s niekým stretnem, aby ten človek cítil, že Ježiš je vo mne. Ak cítiš, že niečo ťa trápi vo tvojom srdci, Boh je tu. On je prítomný na tomto mieste. A dnes môžeš povedať všetko, čo máš na svojom srdci. Ak chceš šiť pokánik, ak chceš stáť, je to na tebe. Si slobodný na tomto mieste. Ja sa budem modliť a ja by som chcel, aby sa modlil tiež. A povedal Bohu všetko, čo máš. Ak nevieš, čo sa modliť, tak povedal Bohu to, čo som povedal. Bože, ukáž mi, akú autoritu mám v tebe. A urob ma človekom, s ktorým ty budeš robiť zázraky. Amen. Budeme sa modliť trošku. Máme trošku času, tak budeme sa trošku modliť. Dnes buď úprimný. Buď dnes úprimný na tomto mieste. Úprimne dnes prichádzaj k Bohu. Život s Pánom nie je hra. Život s Ježišom Kristom nemôžeš nejak naplánovať. Ty ho musíš žiť. Diabol je klamár. On je klamár, ktorý hľadá od počiatku. A s prvým klamstvom, ktorý príde
Jedna církev, jedno spoločenstvo. To je dôležité.